Ďakujem. No, ja vám porozprávam. V máji som s kamarátmi cestoval po západnej Európe a keď sme boli v Barcelone, tak sme mali hneď pod panelákom sme mali, že obchod s madracmi. Tak sme sa tam išli jedného dňa z prdele pozrieť a ja som si lahol na jeden ten madrac a dovtedy som nejak netušil, že môj chrbát vie zažiť orgazmus. Pružinová 90-ka s pamäťovou penou, prisambačku bez jedinej roztoče, trojitá izolačná vrstva, vica kerekež medzi madracmi, dormeo môže ísť do piče. Stal 63 euro. 63 euro to je 63 tuzemákov v Nitre alebo 4 kávy v Bratislave. Tak som ho kúpil, no. Na druhej strane Európy, konkrétne 1476 km od Nitry som našiel madrac mojich snov. Jediný problém bol, že sme... Kričím, tu technika nepustí. No, takže kúpil som ten madrac na druhej strane Európy, hej? A kde sme boli? Jediný problém bol, ďakujem, Niko. No a možno tuto treba dodať, že môj doterajší madrac je po babke a nezávideli by ste mi ho ani vy najpli. Hej, minule, keď som ho pral, som tam našiel taký zapatrošený rúženec. Pánok to bol všelijaký, neviem, či zrovna svätý. Ale aj s tom, potom, keď sme sa o tom tuto rozprávali, tak možno aj preto som mal stále mokré sny o Matke Tereze, hej? A možno sa pýtate, prečo som si ho nedal logicky poslať, ale to asi nepoznáte Slovenskú poštu. A nevedel som ho napchať do obálky. Tak... No tak som sa vybral s tým Hevedom 90 cm, že ideme ho zobrať. No tak sme sa vybrali. No prvý bol Marseille. Poznáte Marseille? Áno! Marseille je na piču. Marseille divočina. Sme vyšli zo stanice a 10 metrov od stanice za nami došiel taký pán s nožikom, že nás ide s takou vyskakovačkou, že nás ide prepadnúť. No ja mám ten štít, ja som ho mal spodom. Pani recepčná na hosteli, že toto sa mi ešte nestalo, aby niekto došiel s vlastným madracom. Či majú ploštice? Ja že no jasne. Ja neviem. Už no, a zmetená bola aj sprievodkyňa vo vlaku, keď som sa s tým madracom 90 cm jebal do 70 cm uličky, lebo kokoti si zase všetci kúpili miestenky. To je tá pojebaná vlaková buržoázia. Ale no, po Marseille prišiel Turín. V Turíne nás chytil taký mierny lejak na štýl posledných 15 minút Lestavského alebo Lúživčáka. Tak sme ho tak vydvihli nad hlavu, takú striežku sme si z neho spravili. Len fungovalo to, veci nám nezmokli, my sme nezmokli. Len problém bol, že nasával lepšie ako môj foter. Sme ho museli žmýkať. Sme ho jebli na zem, kamarát si na ňo lahol, začal tam nejakú epilepsiu simulovať. A viac menej ho vysušil, hej. Tak sme ho brali. Ideme ďalej. V Turíne som ešte stretol takú kočandu, hej. A rozmýšľal som, že koko, že na toto by sa dalo baliť ženy, však už madrac, hej. Tak som rozmýšľal, že ako. Tak všetko to môj mozog drtil, hej, všetky tie výpočty a dadada. A už má mikrofón. Toto treba mikrofón. Haló? Tak vám to poviem bez neho. Ahoj, cica. Už niekedy jebala na madraci. Po týždni som ho doteperil do Nitry, ale Pennyho sušenie nefungovalo úplne ideálne, tak nabral taký plesňový nádych a rezné rany mu tiež úplne nepomohli. Z mojej kerekež sa stala Polnišová. Veľmi ma mrzí tento antiklimatický záver, ale podľa tohto vidno, babky madrac slúži dodnes. Teda na rozdiel od babky. Ďakujem.
kam to letelo, pribojím mi, lebo som... Tu, mám, dobre. Takže to bol Jakub.